Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom školení k projektu Šach na školách. Budeme sa ale venovať aj iným veciam, konkrétnemu trénovaniu, preto som si dovolil pozvať už niektoré aj legendy slovenského trénovania. Program, propozícia. Na úvod by som predstavil účastníkov školenia a potom vám povedal niekoľko informácií o projekte. Som povedal slovo pánovi Pavličkovi, neskôr Mirke Haraštovej, predstavil slovu pán Diviak. Potom by sme mali mať obedovú prestávku, uvidíme, ako to bude vychádzať. A po prestávke nám niečo povie Tomáš Kabada, potom ešte raz pán Diviak a na záver by nám povedal niečo Miro Roháček. Na konci uvidíme zase, ako budeme časovo na tom, mala byť nejaká diskusia. Prípadne ja si myslím, že otázky budú sa môcť klásť aj počas tých prednášok. Aspoň čo sa mňa týka, aby sme na niečo nezabudli. Takže keď niečo nebudete vedieť, čo sa mojich prednášok týka, tak ma môžete zastaviť a pokúsim sa odpovedať. Zabudol som sa predstaviť, tak to urobím teraz. Tí, čo ma nepoznáte, moje meno je Stanislav Vlček. Snažím sa tento projekt Šach na školách viesť v regióne západného Slovenska, čiže pre kraje Bratislava, Trnava a Nitra. Som tiež aj predsedom Komisie mládeže Bratislavského šachového zväzu. Trénujem deti v šachovom klube Doprastav, kde sa práve nachádzame. No a keď sa ešte nudím popri tom, tak organizujem turnaje pre deti. Alebo aj pre dospelých, jeden je aj zajtra. Druhým prednášajúcim bude nestor slovenského šachového tréningu detí, pán Ivan Pavlička, autor knihy Prvé kroky na šachovnici, ktorú tí, čo sú v projekte prihlásení, tak ju dostávajú, tí, čo nie sú, niekoľko exemplárov. Pán Pavlička, šachový tréner prvej triedy, dúfam, že som to dnes poplietol, lebo tieto triedy sa akosi po rozpade systému prestali obnovovať a prestali sa školiť. V poslednom čase sa darí aspoň takéto improvizované školenia robiť, ale myslím, že to nenahrádzalo tie pôvodné školenia, ktoré boli niekoľkodňové a naozaj mali svoju úroveň. A Pavlička je aj prvý tréner majsterky Reginy Pokornej, ktorá sa stala neskôr niekoľko raz aj majsterkou Európy. Zdravím Mirku Haraštovú, ktorá regionálna šachová inštruktorka v oblasti Skalice na Záhorí, vychovávateľka v základnej škole Gorkého v Skalici, kde vyučuje šach. Ako súčasť matematiky a tiež vedie šachový krúžok v Centre voľného času štvorlistok v Skalici. Rudolf Diviak, predseda Slovenského šachového zväzu, predseda Rady Slovenského šachového zväzu, bývalý predseda trénersko-metodickej komisie Slovenského šachového zväzu, tréner v klube Eška Osuské a tiež aj organizátor šachových turnajov. Tomáš Kabada, kameraman, šachový tréner CVČ Malacký, neviem, či som to správne napísal, ale garant
výučby šachu v škole pre nadané deti Severa. Organizátor šachových turnajov, autor brožúrky Šachový zošit pre materské škôl a tiež autor malackého šachového servera. Ešte funguje? Nie. Nie? Ale bol dobrý. Fungoval v Senáde. Áno. No a posledné slovo na konci dáme Miroslavovi Roháčkovi, predseda a tréner významného mládežníckeho šachového klubu Klub šachových nádejí Bratislava, organizátor najúspešnejšieho letného šachového tábora detí Koník, tréner slovenskej mládežníckej reprezentácie a najbližších reprezentačných podujatiach majstrovstva sveta, že? Do Spojených arabských emirátov a tiež organizuje šachové turnaje. Skúsim tieto informácie o projekte Šach na školách prebehnúť veľmi stručne, lebo je tu veľa z vás, ktorí sú do projektu zapojení. Tieto informácie sú aj na našej webke. Nebudem s tým zbytočne veľmi strácať čas. Len tie najdôležitejšie veci. Celý projekt začal v apríli roku 2011. Iniciátori projektu boli Slovenský šachový zväz a FIDE. A hlavný cieľ projektu je naučiť čo možno najviac detí hrať šach a využiť šach ako nástroj výučby na zlepšenie schopnosti detí učiť sa a rozmýšľať. Čiže nie je cieľom projektu. Tie ďalšie ciele, druhý, tretí, štvrtý, sú, ešte ten druhý je dôležitý, že motivovať deti k zmysluplnému využívaniu voľného času, prevencii proti pestovaniu škodlivých závislostí, ale tie projekty, tie body 3, 4 nie sú až tak dôležité z hľadiska projektu. Budeme radi, keď sa členská základňa šachového zväzu zvýši. Aj FIDE bude určite spokojná, ako náš najväčší prezident Medzinárodnej šachovej federácie Kirsan Ilimužinov chce dosiahnuť, aby šach vedela hrať miliarda ľudí na svete. Keď sa to zdá obrovské číslo, tak prieskumy hovoria, že už sme za polovičkou a že už 600 miliónov to vie. No a keď sa podarí, tak by sme chceli vďaka tomuto projektu vyhľadať aj nejaké talenty a aby sa rýchlo dostali správnemu človeku, tomu trénerovi, ktorý ich môže posunúť čo najvyššie. Cieľom je dostať sa aspoň do 300 škôl. Ja som bol v počiatku k tomuto celkom skeptický, ale sme už vo vyše 200 školách, takže si myslím, že v tomto sme uspeli, aspoň zatiaľ. To je vedenie projektu. Sadnite, pán Mišiš.